66 1 poprvé. Viete čo, skôr by som to povedal tak, že som sa mal viac pýtať. Že vlastne si myslím, že veľakrát som mal pocit, že na to prídem časom sám, že tie otázky sú také triviálne, ale potom som si uvedomil, že keby som sa viac pýtal, tak by som si jednak ušetril čas a jednak by som možno začal zaujímavú diskusiu. Či sa dostatočne pýtajú. Lebo to je tiež vlastne veľmi dôležité, že otázkou začína diskusia. Takže ak ten študent je pripravený a vie položiť a formulovať otázku, tak je to pre toho pedagóga vlastne to najlepšie, čo sa môže stať.